Když se řekne spojení nelegální látky a slovenský tvůrce, tak se většině z vás pravděpodobně vybaví Halien. Ale za chvíli se podívám na tvůrce, který byl zapleten přímo s kartelem. Mám na to tady připravené i video, kde je celý tento příběh odvyprávěn, takže se na to pojďme společně podívat. Video se jmenuje Nelegální látky, Dubaj a Samuel Onuha. Z luxusu rovnou do basy. Tak poďme na to. Polícia a väzenie. Samuel Onuha. Pridal som sa do ich komunity, kde bolo vstupné $10,000. Keď chceš byť v komunite bohatých ľudí, musíš platiť. Som mal v pláne sa s ním stretnúť, prestal odpisovať. Doslova ma zamrazilo, čo? Oni obchodujú s drogami v Dubaji? Všetko mi zrazu začalo dávať zmysel, že sú zapletení do obrovského kartelu, ktorý smaguje drogy po celom svete. Viac a viac v prvom 50 kg. Kámo, jakože co? Jestli to chápu správně, tak týpek prostě zaplatil vstupný do nějaký komunity $10,000 a potom zjistil, že to je prostě kartel, který prodává nelegální látky všude po světě, nebo hlavně teda v Dubaji očividně. O co tady půjde v tomhle videu, ale předpokládám, jakože tady to jenom začátek, jenom to, co v tom videu uvidíme, takže tohle všechno se dozvíme. 100 kg, potom 1/4 tony, stále to množstvo zhabané v ich dome na Palme v Dubaji bolo väčšie a väčšie. Neverím všetkému, čo je na internete. Rozhodol som sa spraviť si vlastný research. Takže sa poďme na to pozrieť. Jakože jel do té Dubaje a prostě viděl ty hromady těch nelegálních látek na té paletě, nebo jako mě by zajímalo, jak vypadal ten vlastní research. Čaute ľudia, Storytime. Chcem sa s vami podeliť o príbeh a súčasťou tohto príbehu sú drogy, polícia a väzenie. Z tohto príbehu sa dá vziať veľmi krásne ponaučenie a to, že keď budete mať úspech, tak sa vyhýbajte drogám. Keď ste v živote zvládli obdobie neúspechov, zvládnite aj skúšku úspechu. Neverte, že ste vyvolení, zostaňte humble. Ale vráťme sa na začiatok tohto príbehu a povedzme si nejaké fakty. Každý, kto ma sleduje na internete, tak vie, že som CEO kryptoburzy Safe Finance a CEO kryptokomunity Cryptocartel. Ponúkame poradne. Hele, týpka neznám, ale předpokládám, že tohle bude jeho hlavní jako biznisový model, že to nebude převážně tvůrce a youtuber, ale že tady to chtěl trochu jako zmedializovat. Proto se o tom rozhodl udělat právě takovýhle poměrně zajímavý storytime a bude to převážně asi businessman, který se zaměřuje právě na krypto a tak dále. Proto si asi předpokládám mohl dovolit i zaplatit tady vstupný do nějaký komunity těch $10,000. Ale jo, hej, týpka neznám, nevím, co je zač, nevím, jestli jako mu může věřit v tom, co dělá, jako protože že krypto je provázaný různýma lidma, kteří dělají jako hodně nesmyslné praktiky a takový pochybné praktiky, ale jak říkám, jako nechci ho zpochybňovat, ale na druhou stranu nevím, jestli mu můžu ještě dostatečně věřit, snad chápete, jak to myslím a uvidíme, třeba se v tomhle videu dozvím trochu víc informací a dozvím se i trochu víc o něm, co je zač, ten člověk, ten tvůrce, ten businessman. V kryptomenách a sprostredkúvame nákup krypta našim klientom. Tento rok žiadame licenciu a expandujeme našu klientelu. Hľadáme nových obchodných partnerov, nové obchodné príležitosti a celkovo chceme zvýšiť obraty našich spoločností. Takže s tím Samuelem se asi dal do kontaktu právě z toho důvodu, jelikož to byl nějaký jako taky businessman někde ze zahraničí a chtěl díky němu získat kontakty nebo nějak se s ním spojit na základě toho, aby rozšířil svoje buď portfolio nebo svůj biznis dál, OK? Jestli to chápu správně teda. Ambíciu dostať Cryptocartel na medzinárodný trh, poskytovať vzdelania. Takže týpek jako má svůj vlastní kryptokartel, ale zapletl se s kartelem, který prodává nelegální látky. Jaká náhodička, ty blázne? Poradenstvo v kryptomenách do celého sveta. Pre túto moju ambíciu som vyhľadával tých správnych partnerov. Narazil som na celkom zaujímavého typka na YouTube, najskôr som si myslel, že je to iba nejaký influencer, modelko, celkom sympatický typek. Jeho meno je Samuel Onuha. Tak som si o ňom začal zisťovať. 389 000 followerů na Instagramu, neznám, ale hele, v zahraničí se pohybuje strašně moc lidí, kteří mají několik stovek tisíc jako sledujících. Mají to normálně, nazbírat to normálně organickou cestou a neznám je, že dává to smysl, prostě po světě běhá spoustu z těch velkých tvůrců, kteří mají nějaký following a nemůžu znát všechny, že jo. I když si myslím, že mám poměrně přehled, ale jako je logický, že prostě všichni neznají všechny, že jo. To by prostě byl ten život toho tvůrce o dost jednodušší, by to tak bylo. Zistil som, že je majiteľom fashion značky Icon Amsterdam a marketingovej firmy Millionaire Commerce. S bratom Rubenom žijú v Dubaji a vedú skvelý biznis. Darí sa im, čo ukazuje aj na sociálnych sieťach, čomu úplne rozumiem, lebo keď tento štýl marketingu... Jako tam by jako se dalo polemizovat, jestli to mají třeba právě z nějakých jako kryptopodvodů, což v tom kryptu právě jako těch podvodů se děje poměrně dost, nebo probíhají tam poměrně často, tak tady ten luxusní život si můžu dovolit i z toho, ale potom, když už známe ten příběh asi, nebo nám
nebo nám byl trochu načrtnut ten příběh okolo toho, že tam prodávají nelegální látky, tak jako není se čemu divit, že si žijou poměrně jako luxusně. Urobíš distinguovane, slušne a motivačne, tak má to obrovskú silu a tí ľudia ťa budú sledovať a budú od teba nakupovať. Okay. A samozrejme nezaradiš sa ku tzv. Rýchlokvaškám. A musia za tebou stať výsledky, aby si sa nezaradil ku rýchlokvaškám. Podľa mňa títo chlapci nie sú ten typ, lebo naozaj stojí za nimi známy brand Icon Amsterdam a podľa ich prezencie na internete naozaj tie peniaze majú. Long story short, takže neznám Icon Amsterdam, ale chápu to, jestli to chápu správně, tak to je poměrně jako známá značka, good for them asi v tomhle případě. Ich príbeh, spôsob prezencie a ich biznis a rozhodol som sa s nimi spojiť, keďže mi to prišlo ako najlogickejšie riešenie pre expanziu kryptokartelu do celého sveta. Jo, takže prostě jako viděl v nich jako budoucnost nebo viděl v nich smysl a viděl v nich to, že ten jejich business plán dává smysl. OK, udělal si ten research, to respektuju. Dal som sa do ich komunity, kde bolo vstupné $10,000. V cene je samozrejme aj marketingový support, takže môj marketingový tím som prepojil rovno s ich marketingovým tímom a začali sme nejakým spôsobom spolupracovať. Možno niekto povie, že 10,000 je čosi normálny, ale mne to príde ako adekvátne členstvo v celosvetovej marketingovej skupine, kde máš možnosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí sú taktiež bohatí, majú výsledky. A keď chceš robiť veľký biznis, nemôžeš očakávať malé inputy. Pýtajte sa vašich bohatých susedov z mesta. Tady ty komunity už mají špatnou reklamu na základě toho, že většinou, když to je nějaký kurz nebo něco v tomhle smyslu, tak tam přidávají informace, které se dají jako získat i zdarma někde jako z nějakých tutoriálů na YouTube a tak dále. Tam jako záleží, v jakém smyslu tahle komunita byla prezentovaná a co tam lidi z toho mohli získat, jestli to právě bylo propojení skrz nějaký takhle jako lidi v tom marketingu, lidi díky kterým můžete škálovat dál svůj biznis, tak to asi dává smysl, ale jestli on v tom viděl nějakou hodnotu, jsou to jeho peníze, víš co, já do toho rozhodně kecat nebudu, ale $10,000 rozhodně není malá částka, že jo, co si budem, to jsou jako velký peníze. A rozmyslel bych se rozhodně, jestli bych něco takového jako investoval jenom jako vstup do nějaký komunity. Očividně on si to promyslel, tak uvidíme jako kam ho to dostalo. Platia za golfový klub alebo za nejaké podobné kluby, kde sa iba stretávajú s bohatými inými ľuďmi. Niekedy je to v 100 000 mesačne. Spýtajte sa niekoho, kto vlastní jachtu, že koľko stojí kotvenie jachty v prístave na rok. Keď chceš byť v komunite bohatých ľudí, musíš platiť. Čo dáš, tak to aj dostaneš. Samozrejme, nesmieš naletieť na scam. Ale títo chalani nie sú scamery. Hneď potom, ako som zaplatil, nejsou scamery, ale jestli teda jako tady potom ještě obchodují s nelegálníma látkama, tak jako ten problém je očividně někde jinde, no. Dal na X-ko post o tom, že vás budem updateovať o celej tejto ceste. Medzičasom som si začal aj písať na Instagrame so Samuelom. Jako $10,000 marketing kurz je docela raketa, ale hele, jako zase v marketingu jsou prachy, takže jako já tomu rozumím na jednu stranu, jo, ale na druhou stranu prostě ní to jako děsivá částka. No. Tým, že som mal v pláne sa s ním stretnúť a zmotať ho na aktívnejšiu spoluprácu s kryptokartelom alebo Safe Finance, s celým našim kryptoekosystémom. Hovoril mi, že kedysi spolupracoval s Forex Guys, ale že to dopadlo hrozne, lebo to boli nejakí scammers, ktorí vypalovali klientov a nemal z toho Forexu dobrý pocit. S tým úplne súhlasím, Forex je moc komplikovaný pre normies a buď do toho ideš na 100% a budeš sa venovať iba tomu a inak neúspeješ na Forexe. Kryptomeny ponúkajú oveľa širšie spektrum možností, ako môžeš profitovať z kryptomien, ako napríklad airdropy, memecoiny, dlhodobé investovanie do top. Memecoiny jsou taky taková kategorie sama o sobě, tam prostě bych to moc neriskoval, jako myslím si, že se na tom částečně jako, nebo teoreticky dá vydělat, že když tam chytnete nějaký meme coin předtím, než dostane hype, nebo prostě naskočíte na tu vlnu předtím, než se to vypumpuje, ale prostě je to velký risk a může být takový extrémní reward, jo, ale řekl bych, že vesměs jako spousta lidí, nebo 95% lidí si myslím, že na těch meme coinech prodělá, než aby na tom něco vydělali. Coinov a podobné záležitosti. Samozrejme ponúkame aj kryptomenové signály, na ktorých môžeš taktiež profitovať, takisto ako na Forexe. Ale každý mi musí dať za pravdu, že kryptotrading je oveľa jednoduchší ako Forex. Marketingový kurz prebiehal fakt super. Naučili sme sa nové veci, ktoré sme doteraz fakt nevedeli. Získali sme týmito vecami aj nových klientov, takže to bolo aj rentabilné. Tých 10 000 sa mi podľa mňa už dávno vrátilo. Což je samozřejmě pozitivní, což jako respektuju, že tím pádem jako těch $10,000 nebylo vyhozený jen tak jako z okna, ale prostě se mu to vrátilo, což jako good for him. Meeting so Samuelom, tešil som sa, ako vyjednám spoluprácu a v jedného dňa Samuel prestal odpisovať. Najskôr som tomu nedával žiadnu váhu, však aj mne sa
stane, že neodpíšem niekomu aj týždeň, 2, 3 a niekedy vôbec. Podľa mňa je to normálna vec, hlavne keď máte zaplnené DM-ko, takže nikto na to nemôže byť nahnevaný. Jedného dňa som scrolloval TikTok a narazil som na takéto videá. This is the reason why Samuel Onuha is arrested. Samuel Onuha and his brother... Takže prostě on mu přestal odepisovat hlavně z toho důvodu, jelikož ne, že by mu neodepsal, protože měl plný DMs, ale protože byl zavřený. Were taken into custody after authorities uncovered their shocking involvement in a massive international drug operation. Late at night, a SWAT team raided their $70 million Dubai mansion, seizing over 300 kilograms of snow and millions in cash. Samuel was allegedly running an underground empire with ties to powerful figures in multiple countries. Inside the mansion, police found encrypted phones, fake passports, and secret documents linking them to high-profile clients. Neighbors reported strange activity for months. Mysterious luxury cars pulling up in the middle of the night, guests never staying long, and security cameras suddenly shutting off before the raid. Some believe Samuel knew the walls were closing in, but failed to escape in time. Now he faces a possible 25 Bohužel český titulky tam nejsou k tomu, takže ale snad tomu rozumíte. year prison sentence. While rumors swirl that a major political figure was backing his operation. Luxury brands are already cutting ties and distancing themselves from the scandal. Was Samuel really a mastermind of a billion-dollar underground operation? Or is there something even bigger behind his arrest? Let me know what you think in the comments. Doslova ma zamrazilo, čo? Oni obchodujú s v Dubaji, čo sú normálni? Všetko mi zrazu začalo dávať zmysel, prečo mi neodpisuje, no lebo bol vo väzení. Nedokázal som tomu uveriť. Na sociálnych sieťach každý validoval toto tvrdenie, že sú zapletení do obrovského kartelu, ktorý smagluje po celom svete a v každom TikToku sa u nich našlo v dome viac a viac koksu. V prvom 50 kg, potom 100 kg. Takže prostě tím, jak se to přeformovalo, tady ty informace, tak prostě se šířily dál a furt se ta částka zvyšovala, nebo ne částka, ten počet toho, kolik se toho tam našlo. Potom 4 tóny, stále to množstvo zhabané v ich dome na Palme v Dubaji bolo väčšie a väčšie. Reálne každý v koment sekcii bol odborník na pašovanie. Každý zrazu vedel o narkoštruktúrach prvé a posledné, ako keby pracovali tí ľudia pre kartel. Nedávalo mi to ale zmysel, prečo človek, čo má úspešný fashion brand, ktorý robí obrat 30 miliónov ročne a taktiež marketingovú firmu, ktorá zarába plus minus $500 000 mesačne, prečo začal obchodovať s Ale já se na takovéhle podobné věci ptám třeba u reperů, že jo, kteří repují o tom, že prostě prodávají nelegální látky, že s nimi obchodují, že v to furt jako jsou v tom biznise a tak dále. Hele, věřit jim můžeme, nemusíme, a dejme tomu, že i kdyby třeba, nevím, 20% z toho byla pravda a že 20% těch jako reperů, kteří o tom repujou, tak prostě fakt tak v tomhle biznise jako jedou, tak je otázkou, proč tohle to dělají, protože si vydělávají jako veliký peníze jako z hudby a tak dále, ti jako největší, že jo, a nepotřebují tady jako další nelegální biznis k tomu, aby prostě vydělali si peníze a můžou prostě spát s klidem jako na duši a ne v tom, ale jako zase odpověď je taková, si myslím k tomuhle, že prostě k tomu jako cíle toho života nebo té finanční svobody můžou doběhnout zase rychleji, jako jo. Takže ono díky tady těm nelegálním věcem, jo. Takže prostě on sice si může vydělávat takovýhle jako velký peníze na základě biznisu, který mu jako funguje, škáluje se, prostě vydělává spoustu peněz, ale zároveň může si takhle dovolit 70 milionový mansion prostě v Dubaji, nebo $70 milionů mansion v Dubaji, kvůli tomu, že prostě tady dělá ještě nějaký nelegální biznis jako bokem. Teďka otázkou, vzhledem k tomu, jak on nabíhá na tu další část toho příběhu, tak to vypadá tak, jako že by možná to nemusela být pravda, o to se pravděpodobně tady ještě dozvíme, co je na tom pravdy, ale jo, jenom jako to, co jsem k tomu chtěl dodat, že prostě může za tím být i takováhle motivace, že ta finanční svoboda nebo ten velký výdělek nebo mnohem větší než na základě toho legálního biznisu, tak z toho může jako čerpat takhle mnohem víc peněz, že jo, a může mnohem rychleji jako získat tu vysněnou částku nebo ten vysněný život, který díky tomu chce získat, že jo. Keby som priemerný normy, čo sa teší z cudzieho utrpenia, keď sa jedná o nejakú celebritu alebo o nejakého úspešnejšieho človeka, tak by som tomu uveril. Nehľadám ďalej a som smutnučky z toho, že so Samuelom sa nestretnem. Ale mne to nedalo, ja som trošku iné plemeno, neverím všetkému, čo je na internete. Strašne veľa ľudí cloud chaseuje na internete kvôli číslám, parazitujú na neúspechoch úspešných ľudí, parazitujú trošku cítím osobní útok. No nic. Prešlapoch úspešných ľudí, na rozchodoch celebritných a na všetkých týchto veciach
sa vytvárajú tie najlepšie čísla a na Slovensku sú dôkazy. Co si budeme jako prostě, že jo, ty negativní reakce prostě zbuzují mnohem větší kontroverzi a mnohem větší zájem těch lidí, takže jo. To je ten důvod, proč jakoby taky dělám kontroverzní videa, že? A protože když udělám video o pozitivním tématu, tak se na to nepodívá tolik lidí, prostě tak to prostě funguje. Ukazom toho moji dvaja kamaráti, Bianka a Jovinečko, ktorí keď sa rozišli, tak zrazu to bol public stunt, že je to kvôli nejaké reality show alebo podobné blbosti. Ľudia, dajte sa liečiť a hľadte si svojich životov a neklavčejsujte. Rozhodol som sa spraviť si vlastný. It is what it is. Takže sa poďme na to pozrieť. Na internete sa hovorilo najskôr. Bratia boli zapletení do medzinárodného drogového biznisu, pašovania a predávania. Údajne v ich dome na Palme našli 4 tony. Ďalšia skupina mudrolantov hovorila, že to je určite publicity stunt. Teda umelo vytvorená kauza za účelom marketingu. Let's go, Tyščinko detektív. Moje prvé kroky boli také, že som zavolal kamarátovi do Dubaju, ktorý sa s nimi pozná z parties a ten mi povedal, že je to pravda, že naozaj sú vo väzení. Takže hneď mi vyvrátil to, že to bol publicity stunt. Ďalej mi povedal to, že chalanom nabehla do domu razia, lebo že mali strašne veľa sťažností od susedov na nekonečnú party s tým, že Dubaj má špičkovú tajnú službu. Nič im neunikne. Ak majú podozrenie, že na party sa nachádzajú tak väčšinou sa im to aj potvrdí. Z tohto vydedukovali, že keď organizovali chalani party, nejakú afterku, že pravdepodobne budú tam drogy. Dali tam pull-up a boli úspešní. Drogy sa tam naozaj našli, bolo to 260 gramov, nie kila, ako bolo v tých TikTokoch dané. Pre ľudí, ktorí nevedia, čo je to tu, tak tu je rúžový prášok a v podstate je to taký mix ketamínu, MDMA, niekedy koksu. Keď som bol v Južnej Amerike, Tomuhle nerozumím tady s tím nelegálním látkám, takže k tomu nemám co dodat, ale hej, asi jako dobře, že to bylo trochu jako přeformulovaný, OK. A teďka otázka, jakoby, jaký to měl dopad. Rozprával som sa s chalanmi, že čo je to, tak oni mi povedali, že je to ten najväčší bordel, ktorý v Labaku na výrobu sa zhrnie zo všadiaľ, zo všetkých drog, pomieša sa dokopy s rúžovým práškom a predáva sa to ako moderná droga. Je to celkom fancy momentálne, ale o tom sa tu teraz baviť nejdeme. Na internete kolovali klanstvá, že 250 kg u nich našli, realita je 260 gramov. Najzákladnejšiu informáciu, čo mi môj kamarát povedal, tak bolo to, že chalani sú naozaj smažky. Sú aj dosť mladí a majú nekonečno peňazí, neobmedzený budget. Samuel má iba 25 rokov a niekoľko miliónov na účte a že im z toho trošku tak zajebávalo. Non-stop mali party, non-stop nemali žiadne starosti, nemuseli nikam stávať. Biznis mali zabehnutý, non-stop spendovali na drahé handry. Jasně, takže outsourcovali ještě ten biznis a tak dále, že na základě toho vydělávali prostě strašný peníze, OK. Drahé auta, drahé dovolenky a všetko to natáčali na sociálne siete. Môj statement k tomuto lifestyle... A z toho tak vydělávat další prachy, jasný. Mňa osobne to motivuje, keď vidím úspešných ľudí, úspešnejších odo mňa, ako sa im darí, ako žijú tento luxury lifestyle. Pre mňa je to cool. Prajem každému úspech, prajem každému peniaze. Nemám žiadnu výhradu ku party životu, sám mám veľa skúseností z parties, čo ma ale hneva, tak je ľudský charakter. Taktiež mi o bratoch povedal, a o nich sa to aj hovorí na internete, dokonca aj v niektorých videách sa tak chovajú, že sú brutálne arogantní, brutálne egocentrickí, povyšujú sa nad druhými ľuďmi a keď máš takéto charakterové črty a neobmedzený budget, tak sa prejavia na 100%. Nie som proti luxusnému životnému štýlu ani Takže prostě tady mu to alespoň odpověděl, že sice jako nebyla pravda to, že tam se zapletlo do nějakého kartelu, ale na druhou stranu prostě není to, a nejsou to asi lidi, se kterými bych chtěl nějak jako obchodovat nebo víc nějaký biznis nebo něco takového. Na Instagrame a internete. Ale som proti týmto bezcharakterným vlastnostiam, ktoré nemá nikto v mojom okolí. Ľudia, ktorí mali takéto vlastnosti, tak už v mojom okolí jednoducho nie sú. Osobne si myslím, že život ti dá presne tú lekciu, ktorú potrebuješ. Presne tak, ako minulý rok mne život poslal Milana Dubca. Keby mi ho neposlal, tak tie hovedá, čo pracovali pre môjho partnera, pracujú pre mňa dodnes a mohli vytvoriť reálne skutočný problém so skutočným dopadom. Takže ja som vďačný za túto lekciu a uvidíme, ako dopadnú bratia Onuhovci. Myslím, že práve pre tieto charakterové vlastnosti, ktoré som vymenoval, tak chalani dostali túto lekciu a verím, že sa poučia a vyjdú z tej basy pokornejší, lepší a zahodia ego. To je otázkou. Mě by zajímalo, ako jak dlho teda v té base mají bejt. Treba si myslieť, že ste bohovia, ani keď máte najviac peňazí, najlepší biznis a najviac sa vám v živote darí. Vtedy treba byť najviac vďačný a najviac pokornejší
lebo jedna malá iskra to vie všetko spáliť. Príkladom je príbeh z Biblie Babylon, mesto ambícií, hrdosti a chaosu. Ľudia v dávnych časoch hovorili jedným jazykom a boli jednotní. Rozhodli sa postaviť obrovskú väžu, ktorá bude siahať až do nebies. Chceli si spraviť meno a byť ako bohovia. Tá väža sa volala Babylonská väža. Ale Boh to sledoval zhora a videl, že ľudská pýcha prichádza do extrému. Vedel, že ak sú takto zjednotení, tak nič im nebude nemožné. Tak im pomotal jazyky. Zrazu si nerozumeli. Tým pádom vznikol chaos, stavba sa zastavila a ľudia sa rozptýlili po celej zemi. Toto miesto nazvali Bábel, čo znamená zmetok. Pointa tohto príbehu je to, čo sa stane, keď ide moc v ruke bez pokory. Ľudia chceli preraziť do božskej zóny bez rešpektu a neboli pripravení niesť následky. A hoci väža padla, túžba človeka prekonať limity ostala. Dnes máme skutočné mrakodrapy, umelú inteligenciu, lietame do vesmíru, ale otázka ostáva. Budeme múdrejší ako Babylončania, alebo nás znovu pohltí chaos? Napíš do komentářů. Tady takovýhle jako motivační řeči nejsou úplně podobně, ale hej, jako říká to, vypráví to docela v pohodě, jako líbí se mi to video, líbí se mi ten příběh, líbí se mi to, co se tím snaží předat, takže why not? Čo si o to myslíš? Takže vráťme sa ku chalanom. Pravda je taká, že chalani neboli zapletení do žiadneho kartelu ani drogového biznisu, ako bolo prezentované na Instagrame, na TikToku a všade po internete. Ľudia si na nich proste len chceli nahrbať čísla a parazitovať na jako, hele, co si budeme, tohle video bude pojmenované něco jako slovenský tvůrce se zapletl s kartelem, že jo, že prostě jako na to taky tak trošku budu parazitovat, protože prostě, jak říkám, jako je to hra, je to game. A o tom to je, ale hele, alespoň jsme se tady dozvěděli, že to nebyla úplně pravda a prostě vyvrátilo se to v tomhle videu přímo v něm, víš co, přímo v té reakci. Na druhou stranu prostě je to taková otázka, na kterou se tady v tomhle videu jako odpovídalo, že jo, takže já si myslím, že na tom zrovna není špatně, ale možná se tady snažím jenom tak nějak jako obkecat to, že tady přesně jsem ten člověk, kterýho on očividně nemá rád a snažím se trochu ten osobní útok, který tady cítím, jako zvrátit, jo, ale co si budem, no. Za mňa úspechu. Sú to len úspešní chalani, ktorí majú party a drogy a trošku to prestrelili. A ešte zaujímavejšia vec, poďme sa pozrieť na tému Dubaj a drogy. Spojených arabských emirátov platia extrémne prísne pravidlá a zákony o drogách. Ale myslím si, že i jako alkohol a tak dále, že tam to je prostě docela šílený. Mikromnožstvo 0,001 gramu, ktoré ti nájdu na letisku na podrážke, ťa môže dostať do veľkých problémov. Okay. Peňažné tresty, deportácia a kľudne aj väzenie. V Dubaji je dokonca aj to, keď ti nájdu v krvi brané ako dôkaz o tom, že prechovávaš drogy alebo že s nimi pracuješ. Veľa bolo takých prípadov, že dajme tomu nejaký športovec, basketbalista, fajčil alebo si kvapkal olej, pristal v Dubaji, zranil sa tam, išiel do nemocnice, zobrali mu krv, zistil, že má v krvi CBDčko a rovno ho dali do basy. A to je realita. Prečo je to tak? Tak v prvom rade kvôli kultúre a ich náboženstve. Islamské právo vníma drogy ako haram, takže všetky drogy sú tam logicky zakázané. Druhá vec je bezpečnostná politika. Emirátom naozaj záleží na tom, aby mali dobrý imidž čistoty, bezpečia a nulovej kriminality. A jedine nulová tolerancia na alebo ich tam ani nepustí v ich prípade. Okay. Za tretie, prevencia. Tresty sú tam naozaj kruté. Keby tam domácemu našli tak sa s ním ani nebavia, rovno ho zakopú na pušky. Takže tam z tých miestnych ani nikto neuvažuje, že by s tým začal podnikať. V Dubaji buď radšej čistý ako kryštálové rukavice. Je to raj na zemi, ale musíš tam striktne dodržiavať pravidlá. Ponúka ti to mnoho možností, no nesmie sa zapliesť do problémov, lebo už sa s nich nedá niekedy. Takže proto si říkal, jako, že už na začátku, že prostě jestli jsou šílenci, vzhledem k tomu, že měli mít jako nějaký kartel nebo něco v tomhle smyslu zrovna v Dubaji. Tak. Mne osobne sa veľmi páči tento prístup a určite som sa rozhodol rešpektovať dubajské pravidlá. Podľa posledných informácií ako súhlasím s tým, že 4.5. Rubena Onuhu pustili z väzenia a je naspäť v dome na Palme. Bližšie detaily som nenašiel, no povráva sa, že išiel von na kauciu. S tým, že bratia za ich pôsobenie v Dubaji nabrali aj veľmi silné kontakty, ktoré im s týmto pomohli. Uvidíme, či Samuel pôjde von alebo nie. Zatiaľ je stále v base. Môj záver z tohto celého je veľmi jasný. Chlapci si ulietavali až moc vo hviezdách a s nesprávne nastaveným mindsetom, bez pokory, ti to vyslovene spali krídla. Dostali presne tú lekciu, čo potrebovali a verím, že sa poučia. Ja som sa rozhodol zo svojho života odstrániť všetky. Skutočne vďačný za toto moje rozhodnutie, lebo odvtedy cítim
takú prirodzenú nesmiernu silu, ktorá sa aj prejavuje v biznise, prejavuje sa v mojom vzťahu, prejavuje sa v mojom okolí a taktiež aj na financiách. Takže verím, že tento príbeh možno aj teba motivuje v tom zvážiť, s akými vecami sa zahrávaš v tvojom živote. Chlapcom držím palce, po prepustení z väzenia verím, že aj Samuel sa dostane čoskoro von a verím, že prehodnotia správanie sa k iným ľuďom. A verím, že sa im začne dariť oveľa viac ako doteraz. A poslednú vec, čo by som povedal, makaj, chod si za svojimi snami, buď ramenatý, predvídateľný a nesofistikovaný. Rytmus, ty vole, reference, tady je hodně dobrý, hele. Kosisi gang. Hele, líbí se mi to, video zajímavý příběh, líbil se mi to, dávám tomu like. Doufám, že i vám se líbila reakce na tohle video. K tomu, k čemu jsem měl co říct, tak jsem k tomu něco řekl. A doufám, že se vám video líbilo. To je pro dnešní video všechno. Budu rád, když koupíte Menmong přes menmong.gg/hunac. Mějte se fanfárově, užívejte. Zatím. Ahoj.